Dobrý deň, dnes by som vám rád predstavil produkt Luna Nuova. Je to priehľadná dekoračná úprava s viacfarebnými kryštálmi, samozrejme do interiéru. Vychádzame v nej zo vzorníka Markromie, kde využívame naše vysokoumyvateľné barvy, a to Bravokáza alebo Antarktika. Tých odtieňov si môžete zvoliť, je ich vyše 1000, takže každý si nájde ten svoj. My pre tento prípad sme zvolili 035G, čo je vlastne green, zelená, ktorá sa nachádza aj vo vzorníku Luna Nuova. Vidíme ho tu. Tento odtieň si zvolíme s tou vysokou umývateľnou barvou, potom následne dochádza k aplikácii Luna Nuova, kde si môžeme zvoliť či už to zlatý, alebo strieborný odtieň. Vždy v tom katalógu máte dve kópie tých odtieňov, ktoré sme si zvolili. To znamená, na tej zelenej máme striebornú a zlatú. A tak ďalej. Červená, ružová do oranžová a vždy odtieň strieborná a zlatá. Myslím si, že na tú ukážku tých odtieňov je tu dosť. Potom už každý si zvolí ten, ktorý mu vyhovuje. Pristúpime teda k aplikácii. Na súdržný podklad nanesieme dve vrstvy barvy v tom odtieni, ktorý sme si zvolili. Pri tejto aplikácii dbáme iba na to, aby sme tú farbu, ktorú tam nanášame, vždy rozotreli úplne do hladka. To znamená, aby nám tam nevznikol ten efekt pomarančovej kôry, pretože ten efekt potom sa nám zvýrazní na tom lesku, na tej konečnej finálnej úprave. Takže vždy pri tej aplikácii nanesiem a rozotriem do hladka tú farbu, nechám zasnúť 4 hodiny, nanesiem druhú vrstvu, aby som ten podklad mal rovnomerný a takýmto spôsobom pripravený na aplikáciu finálnej dekoračnej úpravy Luna Nuova. Takže ja som medzičasom nanesol druhú vrstvu, máme to zasnuté po ďalších 4 hodinách. Pristúpime k aplikácii Luna Nuova, kde sme vybrali odtieň základ zlatý na zelený odtieň 035G Bravokáza. Pred aplikáciou sa tento finálny dekoratívny náter riedi 15% vody, maximálne 15. To znamená od 5 do 15. Je to kvôli tomu, pretože ten materiál je priehľadný, aby nám neprekryl ten podklad. Takže pridáme malé množstvo vody. Zmiešame a pristúpime k aplikácii. Aplikácia je obdobná ako pri Marco Polo Luxury. Samozrejme, tak ako pri Marco Polo Luxury, toho materiálu tam môžeme pridať viacej, aby nám tam vznikali tie zhluky toho piesku, alebo menej, v závislosti na tom,
aký ten požadovaný efekt chceme mať. Takisto aj to riedenie, ak mám pocit, alebo chcel by som to mať silnejší ten odtieň, tak si tam dám menej vody alebo viacej, v závislosti na tom. Je to vždy o tom výslednom efekte, aký chcem dosiahnuť. Vidíte, snažím sa tak ako pri Marco Polo Luxury si ten piesok, ktorý je obsiahnutý v tom materiáli, posúvať do toho požadovaného efektu. To znamená vytváranie určitých ostrovov, určitých map, kde a ako mi to vyhovuje. Nemusím sa bať napájania, vždy tie okraje si začistím do stratená a potom postupne si začínam vyhľadzovať do toho požadovaného efektu. Tá voda navyše mi tam dá podstatne viacej času na to, aby som sa tým efektom mohol viacej vyhrať a vytvárať si tam rôzne prechody, rôzne efekty. To znamená, môžem ten piesok si posúvať do diagonálnych smerov a vytvárať tam rôzne ťahy, ktoré sa mne páčia. Vidíte, že stále sa dá s tým pracovať. Po zaschnutí tam budem mať ten zlatý efekt s tými kryštálikmi viacfarebnými. Zase. Tak, to je luna nuova. Jemné kryštáliky, viacfarebné, piesok, ktorý si vytvarujem do rôznych smerov a ľahký zlatý odtieň.